Máš ľudí, ktorí sú atraktívni a ktorí sú atrakcie. Takže ja sa berem ako proste atrakcia, ktorá vie vyčariť úsmev na tvári, aj na kári. Zažije si veľa padov. Ja som rozflakal proste foodtruck na diaľnici. Zasial som giosky za braniskom. Vítaj v Melodic Talks, podcaste o hudbe, eventoch a všetkom, čo tvorí atmosféru, ktorú síce cítiš, ale nevieš ju opísať. Takže vítam ťa u mňa vo štúdiu. Historicky druhá epizóda, hneď takýto prominentný hosť. Predstavím ťa ja. Máťo Lodňan, pre mňa si organizátor Street Food Parku v Žiline. Určite to podujatie predstavíš tým, čo pozerajú alebo počúvajú. A pre mňa si teda organizátor tohto podujatia, ale ako by si sa charakterizoval ty, ako osoba alebo človek, Žilinčan? Ako by ťa ľudia mali poznať, podľa teba? No tak, ďakujem za toto krásne privítanie. Tak začneme hneď z hurta a jednoducho by som to tak zhrnul v dvoch veciach. Máš ľudí, ktorí sú atraktívni a ktorí sú atrakcie. Takže ja sa berem ako proste atrakcia, ktorá vie vyčariť úsmev na tvári, aj na kári. A vlastne... Zaujímavé, ako by znela tá web stránka na to teraz. A vlastne tá druhá časť je jednoducho, ty si tiež istým spôsobom posol dobrej energie a jednoducho máš črty a typy ľudí, ktoré energiu dávajú a ktorí ľudia, alebo a ľudí, ktorú tú energiu berú. Vieš, a už je to iba na nás, ako my fungujeme proste, či chceš byť ten človek, ktorý proste tú energiu dáva, alebo bereš a podľa toho sa jednoducho už ty ďalej formuješ a robíš tie veci, jak to proste ide rád rádom, proste hlava, nehlava. Chápem, myslíš si, že tam je možnosť voľby, že chcem ľuďom energiu dať, alebo je to proste typ človeka a jednoducho ten človek tak funguje a nezmení to. Vieš čo, všetko sa dá zmeniť, verím tomu, ale jednoducho človek vždy musí dospieť do nejakého toho štádia, kedy si sádne a zamyslí sa nad sebou a zíbe a jednoducho potom už ideš. A hlavne, keď chceš nejaké veci meniť, tak proste v prvom rade musí začať od seba. Ty to, vieš, proste musíš ty mať vo vnútri tú sebadisciplínu, to odhodlanie, tlačiť tú gulu proste pred sebou, hej, a ideš a prehrávať tie niektoré bitky, ale jednoducho nakoniec, keď presne si povedal, že ten organizátor je, a keď je tam ten deň a jednoducho ráno je, 12 hodín večer a vidíš, že všetko je čisté, všetko je upratané, nebol žiaden konflikt, všetci usmiatí, tak si povieš, že wow, ty kokos, akože mega, ďalší deň super a poďme na ďalší. Vieš? Jasné. Dobre, takže spomenuli sme ten Street Food Park, myslím si, že veľa Žilinčanov toto podujatie už pozná za tie roky, ktoré to tu funguje, ale možno pre tých, ktorí to nepoznajú alebo o tom ešte nepočuli, skús to nejak charakterizovať pár slovami, čo to vlastne je to podujatie. Takže Street Food Park, ideme na to pekne po slovensky. Ulica, park a jedlo a festival. Hej, ale museli sme to nejako poanglištiť, nech to je proste zvučné, lebo základ je jednoducho zvučný názov. Hej, ty to vieš, marketing jednoducho, tak ako máme aj proste foodstock, tak jednoducho vytvoril sa food park, ale tým, že sme proste v Žiline, tak už sme tam nejak museli, hej, že chceme jednoducho ísť do toho parku, tvoriť ten park, zveľaďovať ho, využívať ho v dobrom slova zmysle. Tak už sme dali proste aj ten prívlastok Žilinský, lebo je to Žilinské, my sme všetci Žilinčania, sme proste Mohikáni, radi tvoríme pre toto mesto. Tak vznikol proste ten marketingový názov, hej, Žilinský Street Food Park. A myslím si, že je veľa street foodov, street food parkov a kadejakých parkov a ten Žilinský Street Food Park si už akože nejakým tým spôsobom našiel to miesto na tej scéne akože slovenskej, lebo ľudia to vidia, že jednoducho ťaháme sem proste ESA, za čo som veľmi vďačný, sú to moji priatelia, sú to chalani, ktorí chodia na European Street Food Awards, proste to sú jednoducho myšeli na ulici, ja to takto hovorím, keď niekomu to mám predstaviť, že prídeš na ten Street Food Park alebo na to podujatie a keď ochutnáš barziaké jedlo, či to je sladké, slané, alebo je to langoš, alebo to je tá gyoza, alebo to je burger, alebo to je, ja neviem, bars čo, tak jednoducho poznáš tú laťku toho jedla, jak to má chutiť a hneď vieš porovnávať. Hej, že si povieš, že wow, že akože áno, mal som to a presne v tebe to zanechá tú spomienku. Hej, to máš, kedy si more, ja neviem, ty kokso, zemiakový prívarok buchol u babky alebo niečo a teraz si to niekde dáš, tak si povieš, že wow, že ty kokos, toto som mal vtedy a toto je to, čo my potrebujeme a chceme hlavne a aj to dúfam robíme, že vynorí to tie spomienky a jednoducho, keď niekto si dá ten
sandwich, alebo aj to kimchi, tak proste bude rozprávať o tom, že tam to bolo proste mega. OK, ale akože bavíme sa o tom, že je to teda nejaký festival jedla, ale teda ja z osobných skúseností viem, že to není len o jedle. Hej, za tie posledné roky sa to snažíš tak nejak spájať, aby si podľa mňa, ako nechám to povedať teba, ale podľa mňa to je o tom, aby si tých ľudí nejakým spôsobom, nechcem povedať, že zabavil, ale doprial im ten pôžitok nie len z toho jedla, ale možno aj z nejakej zábavy, alebo tak, že kombinuješ tam viacero vecí, že není to len o tom jedle. Viem, že tam máte jogu v parku, viem, že tam vystupujú DJ, viem, že tam chodí, minulý rok tam bol kúzelník, viem, že tam bol tam nejaký stand-up komik, alebo niečo. Bol aj Talostan bol, hej, však tiež jedna taká biela atrakcia, neber to vzlom, Jožo. Áno, proste snažím sa tu ťahať zvučné mená, bol tam napríklad pouličný kúzelník Jožo Talostan, Nandy Kudry, hej, proste chodí ku nám Sližo a jednoducho to je presne v tom názve, tam ten street food park, hej, ale tomu má dve odpovede ti dám. A jednoducho sa snažíme, to pouličné umenie, hej, tam proste tá ulica, hej, je to v tom názve, tak jednoducho tá ulica, nech to tam je cítiť. Okay. Aj keď vieš, keď tam bol ten kúzelník, hej, ten Talostan, tak to nebolo iba o tom, že urobil nejakú šovku a nejaký stand-up pri tom malinkom stage, ale jednoducho išiel medzi ľudí a robil interakciu. Počúvam ma, bracho, a toto poznáš, hej, akože pre mňa tam bolo úplne akože masaker. Keď tam bolo kúzlo, tam kopal karty, tam ty kokso hlava, nehlava to tam plieskal. A tá baba nevedela vôbec, kde má tie karty, všetko, ona už bola stratená a on iba počkaj. A normálne to začal, jak späty vyťahoval, proste chriachel, tam ťahal to tam a normálne on zo žužlánu vybral z tých úzam, že bola to táto. No ja som vtedy tam ako normálne sadol na zadok a čo je toto, hej? Za milý bizar. A jednoducho snažím sa v prvom rade doniesť takú tú milú inú kultúru, nie že inú, proste takú tú pouličnú kultúru a tú zábavu priamo ku ľuďom, tú interakciu. A ja sa tým ľuďom snažím jednoducho dopriať to, že sa spájajú komunity. Hej? Jednoducho, ty sám dobre vieš, že keď chceš, aby veci fungovali, tak sa musia ľudia spájať. Musia mať, hej, proste ty to nedokážeš sám urobiť. Čiže ty musíš v nejakom dobrom vedomí, svedomí vyskladať si to a že áno, toho by som a dať to nejako dokopy, dať do nejakej tej harmonie vyváženej a spojiť to proste v jeden krásny ucelený celok, ktorý potom vytvára ten wow efekt. Hej, takže takto to je proste spájať tie komunity, spájať tú aj žilinskú scénu, respektíve hlavne spájame žilinskú takúto tú scénu, hej, však jak si ty, jak sú aj chasni bratia Frickovci, hej, bol tam akože aj ďalší DJ, máme tam nového nášho malého Ríška, DJ Rychlík, hej, ho voláme. Takže akože sa snažíme ukazovať a skladať to proste z tých ľudí, ktorí to chcú nejakým spôsobom okareniť, hej, ale v tom krásnom zmysle, v takom v tom ľudskom. Hej, dať tomu ten touch, hej. Ten touch, ale hlavne, aby tá kultúra neprebila, alebo ten sprievodný program, aby to neprebil proste to jedlo. Hej, stále to musí byť jednoducho jedlo. Priorita je proste jedlo, dobrá nálada. Chápem, že tým, že napríklad na tento typ podujatia nejakým spôsobom nevyberáš vstupné alebo niečo podobné, tak asi pre teba bude ťažšie nejakým spôsobom trackovať štatistiky, návštevnosti a tieto veci, ale máš takú nejakú predstavu, že koľko ľudí navštíví za jedno podujatie, za ten víkend, ten festival, alebo máš takéto nejaké veci, dá sa to vôbec zhodnotiť? Jasné, že sa to dá, akože trackovať to netrekujem, že presne, že tam niekto mám nejakého myška, ktorý robí čiarky. Hej, to zase na to toľko peňazí nemám. Hej, potrebujem ďalších sponzorov, ak by ste chceli, prispejte. A vlastne odhadovo, akože ja som veľmi spokojný, keď počujem sold out, vypredané. A jednoducho tí chlapci... Čo sa týka jedla. A jednoducho, kebyže ty povieš, že už mám sold out, vypredanú hudbu, tak akože to už by bol masaker. Ale jednoducho... A ja viem, že ten človek tam nejde, aby tam vybuchal 200, 300, 400 porcií, hej, to sú proste maniaci, ktorí jednoducho idú obratky a to je presne to, že na úkor nie tej kvantity, tej ponuky tých jedál, má tam 3 jedlá, ale sú vybombené a ide na kvalitu a v tej kvalite, keď dokáže vyplieskať proste, ja neviem, 1000 porcií, 1300 porcií a dá sold out, tak ja poviem, dobre, bracho, ty si v poriadku, ty sa môžeš baliť a môžeš ísť.
ale akože reálne, čo viem, tak za ten víkend to sú, niekedy to atakuje cez 10 000, väčšinou sú to tieto máje. Hej, takže akože kebyže aj eurko vyberám, tak som závodol, už tu nie som. Tak nakoniec dobre, že si nevyberáš. Dobre, že nevyberám, lebo ma tu stále máte ľudze a vieme to držať proste v dobrom slova zmysle za gule, že som tu. A raz, dva, tri, späť ku tej otázke. Tieto májové street foody sú akože veľmi silné, lebo to je proste jar, ľudia kvitnú ako kvetinky, vieš, chcú ísť proste do toho mesta, chcú ísť do toho parku, chcú to tam užiť. Začínajú. Hej, začínajú, takže proste majú vždy nabitý. Sú dovolenky, je to trošku také ubitejšie, ale akože tam musí proste iba pracovať marketing. A september nám posledné 2 roky akože nevyšiel v tom slova zmysle, že bol neskorší dátum v septembri, čiže bolo to na úkor počasia. Hej, sme to zrušili o deň skôr, ale je to v rámci tej debaty a tej komunikácie toho kolektívu. A preto sme aj tento rok september dali na začiatku septembra, prelom proste august, september, kedy je krásne počasie, vieme vychytať babie leto, ľudia sú z dovoleniek a tým pádom by sme to nejak celé akože ukončili v takom tom parádnom zmysle. Jasné. A bavíme sa o tom, že idú do toho veľké peniaze, náklady, nevyberá sa tam vstupné. A čo ten festival teda žije? Ako to celé, poviem, dotuješ? Alebo ako to celé funguje? Našťastie celé to je na tom, je to celé akože na mne. Hej, lebo jednoducho ja berem tú zodpovednosť za tú celú ten mikromanagement, makromanagement a až po tie fuck-upy, proste, ktoré tam sú, hej, proste berem to na seba a viem to urobiť iba vďaka tým ľuďom, ktorí mi dôverujú. Proste bez tých predajcov a bez tých S by to nebolo. Jasné. Hej, lebo reálne ja som ten colník, keď to takto poviem. Ale stále tým, že ja som aj vlastne spolumajiteľ konceptu, hej, Foodstocku, proste beháme po tých festivaloch, tak to jednoducho je o tom, že majú vo mne tú dôveru a ty vieš, že sám sa učíš najlepšie na vlastných chybách. Čiže ja viem, keď som urobil proste nejakú chybu a chcem sa s tými ľuďmi stále im pozerať do očí a stále s nimi dobre vychádzať a stále to proste tlačiť a zlepšovať to, tak jednoducho nemôžeš robiť tie chyby dvakrát. Samozrejme. Jednoducho každý vie u mňa, že jednoducho ja keď nejakú chybu urobím, to chce iba čas. Ja poviem, bracho, OK, ja si to berem, proste ja som konštruktívny, bavím sa, a jednoducho ja hovorím, iba čas dokáže všetko napraviť a vždy sa snažím všetko robiť preto, aby to proste druhýkrát sa neopakovalo. No ale to počasie, ak som povedal predtým 2-krát, no to ja neovplyvním. Samozrejme. To sú presne tie vonkajšie akcie, ktoré jednoducho my ako organizátori takýchto podujatí vonkajších alebo outdoorových, jednoducho s tým sa musí počítať, keď sa ten event organizuje. Áno. Akože ešte, ak môžem, akože ti poviem, mám takú úplne halus, to bol 2. rok, alebo kedy. A vtedy vlastne aj na Pohode ten stan zase buchol, to bolo 2 roky dozadu, to prišla tá veľká smršť. No ja si pamätám o jednej, to bolo o 1:30 alebo 2:30 v noci to bolo, však tam je ten všívačík a tam sú proste tie zabranové hate, hej, aby vlastne zabraňovali prenikaniu ďalej do toho kanalizačného systému, toho bordelu a jednoducho, keď ide nejaká taká tá vlna, tak to bere zo sebou všetko, čo ide. A si pamätám, ja som to tam v noci ty kokso hráblami vyberá, ja sa tam už normálne potapal, akože to boli prúdy, to už išlo popod pódium, hej, ten všívak bol o 1,5 m vyšší a pozdravujem aj Karola Čepca, pozdravujem, akože on sa mi tam normálne zľavil, jak panenka Mária, on tam takto s hráblami nábil, čo je more, Karol, poď ideme a sme to tam vyberali, aby jednoducho tam tá voda nevzlínala a jednoducho vedelo to otekať. A akože a zažije si kadejaké fuck-upy, ale to nikto nevidí, lebo na druhý deň ľudia prídu, všetko v pohode, toto je veľmi však, ale bracho, skoro na 10 futrakov mi tu skoro zmiatlo a vieš, takže jednoducho toto sú veci, ktoré, hej, nezažiješ. A to je presne to, že zase nemáme veľa peňazí, tak niekedy tam v noci aj ja strážim proste, hej, bohužiaľ, lebo ty niekde ušetriť musíš. A ja nebudem šetriť na elektrike, že vypnem im generátor, aby sa im niečo pokazilo, alebo ja neviem, nezaplatím moderátora, nedám moderátorovi love a nech tam nič není. Hej, jednoducho, dobre, viem, tuto na strážení ušetrím 400-500 eur, ok, dobre, tak idem, berem nočnú. Jasné. Vieš, asi tam proste. Dobre, a tento rok sa teda plánuje koľko týchto street food parkov, koľko podujatí v Žiline? No, je super, musím zaklopať, že to rastie.
V Žiline máme 3 a budú 3. Boli sú a budú 3. Hej, to bez debaty. Nemá zmysel to nejak zveličovať a naťahovať a pridávať. Proste jarný, letný, jesený. A podarilo sa nám vlastne tento rok v Martine urobiť. Urobili sme vlastne normálne ďalší projekt, Martinský Street Food Park, vlastne po komunikácii s mestom Martin, za čo im veľmi krásne ďakujem. Tiež to bude v prostredí Pavla Orsaga, v parku Pavla Orsaga Hviezdoslava. Nádherný novozrekonštruovaný park, jak máme my. Má to ten názov, vytvorili sme im komplet identitu. Hej, my tam máme na tom logu, keď si niekto pozrie, tam proste ten žilinský street food a je tam korunka. Tá korunka je preto, tiež to riešime zase s Peťom Dlhopolčekom, Profigrafik, proste korunka, Žilina bola kedysi kráľovské mesto, je tam korunka a zase Tatra, Matra, Fatra, hej, jednoducho to sú také prvky, jednoducho tie veci musia mať príbeh a vtedy to ide a ten Martinský Street Food Park sme vlastne vymysleli tak, však Martin, hej, tam vlastne bol Svätý Martin, to bol vlastne tiež taká akože osoba toho Martina, tak sme vlastne vytvorili tú jeho siluetu tej tváre. A tak sme vlastne vytvorili Martinský Street Food Park a buchne sa to tam v parku Pavla Orsaga Hviezdoslava a teraz vo štvrtok tam idem na kontrolu na stavbu, či to tam more stíhajú tí chlapi a si berem palicu, ten bambus ti vyťahnem, čo tam máš more, aby som išiel za nimi, lebo musí sa to stihnúť. Jasné. A je to 15, 16, 17 maj a bude to super, bude to krásne. Bude to o niečo navyše v tom Martine, lebo zase mám tiež priateľ, keď chodíme po Slovensku, tak riaditeľ Spišského divadla Radovan Michalov robí najkrajší festival Živé sochy z Spišskej Novej Vsi, akože nádherné. Keď môžete, prídite ľudze, aj ty more choď, ale sa obuj. A tak môžeš ísť a tieto živé sochy budú aj v tomto parku a bude tam presne živá socha Pavla Orsaga Hviezdoslava a svätého Martina. Super. Alebo Martina Benku. To je proste umelec, ktorý žil v Martine a bol to taký maliar a jeho máme aj na pohároch Martina Benku. Okay, a to sú ďalšie veci, akože, ktoré ešte môžeme potom povedať do detailov. Dobre, a teda povedal si dátumy toho Martinského. Áno, a do Žiline sa môžeme kedy na to tešiť? Tak počkaj, bracho, ja si otvorím kalendár. Úplne v kľude. Lebo akože, keďže tie čísla mám, tak tu vyzerám jak, nejaký ufolog. Ja si svoje ty pamätám na spamäť, vidíš. Však hej, no. Nie, lebo mňa sa na to toľko ľudí vypytuje. Hej, ale to máš jednoňoky, no. Čiže Žilinu máme klasika, 1. až 3. maj. Ak ste si všimli na billboarde chybu, je to chyba. Takže není to 15. maja, ale je to 1. maja. Ale kto nič nerobí, nič nepokazí. A to je krásna tá vizitka nás, že jednoducho, aj keď to robíme na 10%, tak stále nám chýba ďalších 90, aby sme to robili na 200. OK. Hej. Kde sa stala chyba teda? Komunikácia, či? Ja neviem, Peťo, povedz. Peter. Dačo, no, dačo. Ale nemal 2 promile, to viem tuty, lebo dvíha telefóny a všetko v pohode. Takže 1. až 3. maja sme v Žiline, Žilinský Street Food Park. Ďalší street food bude v tom Martine. To je Martinský Street Food Park, ten bude od 15. do 17. mája. Všetko sú to víkendovky, trojdňovky, hej. Ďalší street food bude vlastne nasledovať v Martine. Ten bude na začiatku júla, 3., 4. a 5. júla. To bude. Potom sa preklenieme ku koncu júla zase a to budeme v Žiline 24, 25 a 26. Tam to bude tiež dobré. A tam môžeme predávať aj zmrzlinu, lebo bude leto. A tretia, v Martine sú iba 2. Áno. Hej, nechcem to tlačiť, nechcem to nejak hypovať na prvý rok a uvidíme, jak to bude, lebo tie sú tam podujatia nejaké, tak nechcem to nejak zase hrotiť. A jak som spomínal, 3. Street Food Park v Žiline bude 4., 5. a 6. septembra, čiže pred novým školským rokom, pred výplatami, tak mi každý hovorí, ale to nevadí, lebo my máme pod vankúšom penáze. Bracho, vieš ako? Skované. Skované. A dobre, tak teraz sme si povedali, čo sa chystá tento rok a ako vidíš, ako by si ty nejakým spôsobom chcel vidieť budúcnosť toho Street Food Parku? Máš nejaké sny, kam by si to chcel dostať, posunúť? Alebo si spokojný s tým, ako to funguje? Alebo proste máš niečo v hlave, čo by bolo také, že toto by som chcel dosiahnuť na tom podujatí? No, ja si myslím, že ja som dosiahol to, že tá uskutočniteľnosť tu je. A proste sa to urobilo a funguje to. A je to udržateľné. Hej, že proste stále to ide.
Ale čo by som chcel, nemôžem povedať ale, lebo to preto všetkým neplatí. Čo by som chcel je, že vlastne máme ten nový prvok v tom Žilinskom Street Food Parku a to je ten stage hudba v parku a jednoducho chcem dotvoriť to, lebo aj moji kolegovia, čo mám aj trošku starších kolegov, ktorých si veľmi vážim a mám vás veľmi rád, tak nie sú až na tú modernú hudbu a ty aj keď vieš, že keď tam máme tú hudbu reprodukovanú, tak púšťame iba slovenských interpretov, nepúšťame iba Ameriky púšťame iba ráno, keď tam potrebujem niekoho prebudiť, nejaký dobrý hip-hopik, rapik. A vlastne tento druhý stage hudbu v parku by som chcel rozvinúť tak, že reálne by som dokázal nejaké také jazzové, swingové, proste nejaké tria a quadroformaggia tu zavolať, aby proste zabrnkali na tú basu, bas-gitaru a urobili tam tú atmošku presne pod tými korunami stromov, že jednoducho tam sedíš, bavkaš si, papkaš si, ale nie, cigarety a jedlo nejdu, takže iba papkáš, popíjaš a užíva si a pozeráš sa tam v pozadí, jak tam proste hrajú ten cornhole, jak tam dzeci behajú, jak sú tam ľudia, vieš, na tých dekách, jak tam je piknik a jednoducho si to užívajú. Jasné. Asi taký trošku iný vibe, áno, trošku ten živý element. Tak, živý element trošku dať do toho parku, ale určite to nebudem ani zväčšovať, ani rozširovať, lebo nechcem to z toho robiť niečo, čo som v prvom mani ani nechcel. Keď budeme chcieť robiť nejaký festival, tak proste si zoberiem úver a urobím nejaký riadny festival, ale toto nikdy nebude. Jasne. Lebo nechcem to robiť, lebo nebudem to už robiť z presvedčenia, že to chcem robiť, ale že chceš akože na tom zarobiť, vieš. Takže jednoducho toto je niečo, kde presne není vstup, je to pre tých ľudí a je to niečo, kde máš ten pocit zadosťučinenia, keď ti tie 3 dni klapnú, proste spratávaš to tam v nedeľu do noci a klasika ráno musíš ísť do roboty v pondelok, malú zaniesť do škôlky, keď nie je môže polovička a ideš proste a prídeš do roboty a máš proste veget, povieš si, že wow, že kokos, jaký bol víkend za mnou, čo všetko je, ale máš úplne ordinary day, 8:30 porada a už riešiš proste tie sračky denné v robote a blá, blá, blá. Ako keby taký náročný víkend ani nebol. Áno, ako keby taký náročný víkend nikdy nebol. A to je ten najväčší pocit zadosťučinenia, že reálne je kvázi úplne ticho, nikde nič, ale ty vieš, že všade iba úsmevy, everything's good, hej, všetko dobre, potom ti niekto sekne z mesta nejaký e-mail, ale ty mu odpíšeš, že ďakujem krásne, ale však mám ešte na to deň, hej. A vždy to bereš s nadhľadom, narátaš do 10 a si povieš a po obede, po robote to idem urobiť. Jasno. Vieš, a tiež iba vo svojom voľnom čase, za svoje love a len preto, že chceš, aby to bolo dobre. A potom, keď tí ľudia idú okolo a vidia tam tých mladých chasňov, 3-4, že tam hrabličkujú, zasejú, hlínu dovezú, tak ešte oni, že wow, že aké super. A to je to najviac, čo môžeš proste zažiť, že vlastne ty niečo vytvoríš a reálne není po tebe taký ten smradek, ale je tam proste, vieš, ten úsmev, je tam to všetko, čo tam má byť. A nášetol si, že tam chceš teda stage v parku. My sme tiež spolu vymysleli taký koncept. Nazvali sme to, že pracovne sme to nazvali. Pracovne sme to nazvali Melodic Morning. A uvidíme, ako ten názov vyplynie nakoniec, ako to nakoniec uzavrieme, ale skús ľuďom trošku približiť, že čo sme teda vymysleli, čo to bude tento Melodic Morning. Čo sme vymysleli? Dali sme 2 hlavy dokopy butlavé a vymysleli sme tento Melodic Morning. A či už tam dáme kafe, nedáme kafe, ale jedná sa o to, že tie nedele proste boli však hej, také slabšie proste, všetci spia a tak ďalej. A chceli sme nejak posilniť proste tú nedelu, hej, že aby to nejak fungovalo, tak prišiel som s tou myšlienkou, že urobíme ten druhý stage, hudbu v parku a začneme týmto ráno, to Melodic Morning. Vždycky vlastne tie rána, soboty a nedele, tam majú vlastne ľudia jogu zdarma pod lektorkou Dušankou z La Jogy. Dušanka, čauky, mňauky. La Yoga tiež sú proste v Žiline velice dobrý kolektív, ktorý je tiež komunitný. Vždy tam prídu, proste zacvičia si a aby sme to povyšili na takú úroveň, ktorú si ja vždycky niekedy v robote ten pondelok, keď prídem a pustím si nejaké z Metropoly, z Innsbrucku alebo z Berlína nejakú DJ-ku alebo nejakú DJ, ak tam v parku proste hrá, tak jednoducho som sa ťa spýtal, či do toho pôjdeš. Ja si povedal, jasné, že hej. Tak jednoducho ideme robiť toto ráno, že bude to, neviem, od 10. to dáme, od 10. do 12. alebo ako. A jednoducho boss si zahrá setík a vzadu v pozadí bude yoga,
natiahli sme do toho zase Piaggio Café, Hikiho a ten, kto tam príde, proste dať ťukec na kameru a sa usmeje a nemusí sa ani na kamere ukazovať, ale jednoducho príde tam, spočne si a prejde sa, tak proste tú kávu bude mať za free, či to bude káva s mliekom alebo so sojovým latte, alebo aj čistú vodu mu dáme, ale jednoducho pritiahnuť tam v dobrom slova zmysle tých ľudí a zase im ukázať, že veď my vám dávame proste, my chceme, aby to tu žilo, fungovalo a tí ľudia sa usmievali, vieš, to je proste všetko je to o tom vibe, o tej energii, ktorá tam medzi tými ľuďmi je. Jasné, ale proste také nedeľné chillové ráno po ťažkom víkende, kde človek jednoducho môže si dať tú kávu, môže sa vystrečovať, zacvičiť si jemne, hej. Áno. Takisto aj tá hudba bude ladená v tomto duchu, hej, že jednoducho nech to iba dotvára tú atmosféru, tak si myslím, že to je úplne fantastický koncept, jednoducho, keď sa ráno prebereš, dáš si kávu, prejdeš sa, slniečko jedno s druhým, akože môže to byť veľmi dobrý a úspešný koncept podľa mňa. Ja sa akože na toto veľmi teším a ešte fakt rozmýšľam takú vec, že my sme to vymysleli, my sme to skúsili v septembri to bolo a sme robili cyklojazdu Skidikal Mas Slovensko, ale bohužiaľ tento rok nám to nepasuje, lebo robia to na Deň Zeme a vlastne tiež je to v jeden deň, je to 21. septembra. A tým, že to máme na začiatku septembra, tak takáto nejaká dobrá cyklojazda sa nedokáže akože zorganizovať. Ale stoisko pre bicykle tam chcem vymyslieť. Nejaké trojuholníkové zo zabrán. Vieš, aby ten, kto tam príde, zaparkuje, pichne bike a nechodí tam ku tým standby stolom, vieš, jasne. a je to, tie zase to ukáže len to, že rozmýšľaš, vieš, chceš to posunúť vpred a tak určite to, zase vidíš. Určite to odbremení toho človeka, lebo pre ňoho to je tiež výhoda, že sa nemusí medzi stánkami, medzi ľuďmi prechádzať s bajkom jedno s druhým. Samozrejme, bude to treba nejakým spôsobom zabezpečiť, lebo v dnešnej dobe tie ceny bicyklov sú také aj ako ceny autopovaly. Áno. Však ale vidíš, však tiež dneska tam nejaký vagabundi more, tam tí koksov ani 10 rokov nemajú a už tam babky plieskajú o peniaze. Nepočul som, nesledujem. Ale sú proste zlí ľudia. Sú zlí ľudia, áno, taká je doba. Ale akože našťastie musím povedať, hej, Žilinský Street Food Park, okrem, vlastne minulý rok tam bol jeden taký malý incident, ale to aj nebol incident, ale ja ho berem, že tí chalani akože boli a normálne som povedal, chlapci, akože sorry, ale máš proste 5 minút a proste keď neodíš, ja zavolám na teba PMčkarov a nemyslí si, že budú veriť tebe. Mm-hmm. Hej, takže chalani sa proste skonsolidovali, hej, odsupitali, ale nemáme tam problém ani s vagabundami, ani počas noci zostraženia, je to už kvázi 4. rok, alebo 5. si pána už aj, alebo 5. 4. Ty koky. Ale nemáme problém s vagabundami vôbec. Ale to je super. To je super, akože je to bomba, ako však sú tam korby more, ale nič sa nede. Takže súpiš. Zaujíma ma. Povedz mi nejaké také píkošky, čo sa ti stalo pri organizovaní alebo pri priebehu toho eventu, také vieš, že úsmevné historky. Niečo, na čom by som... No display som rozflakal na telefóne 2-krát počas street foodov. Som vystupoval z food trucku, more na zem kokoda, bum, to vždy. A jak máš potom robiť storky, piatok po obede, hej, tuto pavučina, ty kokos, to tam žmolíš. Takže takéto veci, hej, stávajú sa. Takže otvoril si to rozbitým telefónom. Áno, veľa tak. Čo bolo ešte napríklad také srandovné, sa mi páčilo. Akože ten Talos, tam to boli strašné srandy. Akože ja ho nechcem menovať, ale akože bol tam jeden pán proste, ktorý... Nemusíš menovať. Áno, proste pizzeristov plieskával, že sa im postaví na nohu. A jednoducho ja som tiež si tam zaparkoval na veľkého pána, potom tam som vral, že stojí v zákaze a on iba, že akože a čo? A ja som povedal, pane, ja proste pre vás nerozvážam pizzu. A mal tam syna, som povedal, první, ty si napravil tú šiltovku v prvom rade, hej. A iba, pane, akože ja pre vás nerozvážam pizzu, tak první trošku chochmesu a spravíme sa ku sebe a jednoducho ja vás tu nebudem proste ani rešpektovať, ani tolerovať, hej. A sadol, potom bol tam asi 3 minútky, sa motal, videl som, že už som fotil, hej, jedno s druhým a sadol do auta a išiel do prdele, hej, ale ja sa tam presne, ja tam nebudem nejakého egocentrického chlapa proste nejak, vieš, tolerovať, jednoducho. Jasne. Je nejaká hranica a mne je jedno, že on mal 20 rokov viac od 30, proste buď sa rešpektujeme, alebo nerešpektujeme proste, hej. A keď ho nerešpektuje mňa, ja nebudem proste rešpektovať jeho názor a jeho chovanie. Takýto človek, to sa vždy nájde. Vždy, jasné. Napríklad na tých tvojich eventoch, alebo teda podujatiach si tiež všímam, že
tá klientela veková je taká, nechcem povedať, že staršia, ale není to úplne tie deti, ktoré momentálne, povedzme, žijú tým nočným životom. Hej? Že tí ľudia, ktorí chodia na ten street food park, sú, povedzme, ľudia v mojom veku, hej, nechcem nikoho uraziť. Áno. A tí, čo majú penieži, proste, nie, reálne, je to festival, kde musíš mať peniaze. Hej. Áno, ale to chcem povedať, že tým pádom to automaticky prináša to, že je tam väčšinou menej problémov. Vieš, lebo tí problémoví ľudia tam možno nejdú. Není to možno podujatie práve pre nich. Ja to napríklad vidím na tom strániku. Neviem, či to je tým, že tam treba vyšlapať, alebo čo? Teraz mi napadlo, že úsmevná ona, storka. No daj. Klasika Miloš Vočanský a jeho Cestomore z Gofry. To, ja neviem, 2-krát ho vyplieskal v kufri. To sa ti stane, ale ideš do futraku, vyberáš veci a iba bum a takto po celom kufri, vieš, tapacírovaný kufer a už iba takto, iba dobre si zarobil, bracho, ja prídem za pol hodinu, keď si to poupratuješ. Takže ako takéto fuck-upy sa ti stanú a rozmýšľam ešte, čo tam bolo. A to prídeme časom, neboj sa, to potom vystriháš a ja ti ešte ti niečo poviem, ale akože veľa. Dobre, a čo je pre teba taký najväčší pocit toho zadozučinenia, že z toho eventu? Peniaze sú to pravdepodobne není. Ale tak hej, tak musíš tam mať niečo, hej, akože jediná výhoda je to, že ja tam tiež mám svoj futrak a proste to je, hej, akože proste foodstock a gyoza, hej, proste to je topka. Tak realita je taká, že nerobíme to kvôli peniazom. Áno, my to chceme. Hej. My sme ľudia, ktorí chcú, keď vedia tie veci vykomunikovať, ovplyvniť, vytelefonovať, tak proste ideš do toho. A to isté robím aj ja, proste prekleniem do tej, že ako som sa k tomu dostal, tak to je presne to, že jednoducho zažije si veľa padov. Ja som rozflakal proste futrak na diaľnici, zasial som giosky za braniskom, proste tá scéna to vie, hej, jednoducho ja som takto za sekundu pohorel skoro 17, to bolo 17 000 eur alebo koľko, ale jednoducho ja som tam tú giozu zbieral a normálne som ďakoval Bohu, že ja to dokážem zbierať za mnou kokos kamión, nábojovkách do piče, tam hasiči, všetko, policajti prišli, sanitka, no dostal som super pokutu a akože pre mňa bol ten dar to, že boli pri mne samozrejme tí priatelia, oni šli do Košic na street food, hej, dali mi spätnú väzbu, dali mi tú energiu, že ja do toho patrím, do tej komunity. A to je presne to, že aj ja proste nedovolím im niečo povedať a neurobiť to. Jasné. Hej, že jednoducho v dobrom slova zmysle si ma tak akože zahakli, ale akože v veľmi dobrom. Chytili si ma a už mi to proste tá moja osobnosť nedá, hej. A jednoducho to bol teda pad a ty presne, keď nezažiješ pady, tak si nedokážeš užiť tie víťazstva. No nedokážeš rásť. A nedokážeš rásť, presne. A to ľudia nevedia. Čiže my sme rozplieskali proste futrak, hej, to bola taká tá biela skriňa, taká veľká príves, more, to bola sranda, fakt. Mám ešte aj fotky. A najväčšia sranda bola to, že aj tú mačku, ktorú mám teraz vo futraku, to máme tie čierne čínske mačky. Hej, máme čiernu, preto máme foodstock čierne, lebo vlastne tá čierna zaháňa zlú karmu. Okay. A ja proste, hej, všetko rozgajdané na D1 za braniskom a za tá mačka tam takto bola a takto mávala a nič sa jej nestalo a ja som si normálne, ty si moja, normálne som si ju zobral a odtedy vždy ju mám vo futraku, proste non-stop je tam a aj so mnou mám taký talizman. Čiže toto bol taký prvý riadny pad. Potom, hej, keď sme zatvárali reštiku v Žiline, čo sme mali pri Farskom kostole, tak tam tiež to ľudia, mne proste zo dňa na deň, to boli stresy, hej, však ty nezatvoríš reštiku, že už nevieš, kde máš dávať love, hej. Jasne. Jednoducho, nešlo to až tak, ale tie street foody išli, ale jednoducho Žilina je začarované mesto, proste ja by som si už tu proste druhýkrát reštiku neotvoril a gratulujem každému, kto si ho otvoril, mu to funguje, je to mega, lebo sa má zapapac. A to chcem povedať, že mne proste v jeden december proste z tých nervov a z toho stresu, že to mi proste ochrnula polka tvare. A tiež, ja som išiel ku neurologovi a tiež som povedal, akože vy buďte rád, že ste nedostali mŕtvicu alebo infarkt. A to sú tie veci, ty máš malé dieťa, ty máš 31 rokov, kokos, ty tvar takto, hej, úplne, kakálko, zvesený, úplne, jak naši benici. A začneš tedy prehodnocovať a jednoducho som začal robiť veci, ktoré mi dávajú zmysel. A to, čo mi proste nedáva zmysel, alebo vidím, že idem s ľuďmi, ktorí proste
tam nevidia ten zmysel, alebo jednoducho nemajú ten istý cieľ, proste to hneď striham. V zárodku to striham, hotovo, OK, dobre, ja ťa nebudem presviečať proste. Hej? Jasné. A jednoducho, toto bola taká tá druhá prehra riadna a potom prišiel ten COVID, hej, ako v Milionárovi, celé to zaspalo a to bola ale aj tá chyba toho, že ja som vlastne tú reštiku otvoril do toho, jak bol COVID, hej. My sme proste z niekoľko stovák eur, jak sme to otvorili, som padol proste na 220 eur denne. A ty máš ľudí, ty máš všetko, ty máš réžiu, elektriku, plyn, to sa proste nedalo. A vtedy som si dal jednoduchú otázku, že keď tí ľudia nechodia za mnou, ja idem chodiť za nimi. Hej? Akože už som vtedy tak už mal ten food truck, akože išlo to, hej? Áno. Ale jednoducho som si povedal, toto je to, čo treba robiť. Chodiť za tými ľuďmi. A to máš presne o tej dobrej energii, o tom dobrom vibe. A to je krásny príklad toho, ako si využil niečo negatívne na vytvorenie niečoho pozitívneho. Áno, vieš, že niekto by to zobral ako prehra, prekažka jedno s druhým a jednoducho možno by sa na to vykašľal. Ty si to zase dokázal využiť v tom smere, že jednoducho zobral si tú skúsenosť a povedal si, OK, tak nejdú ľudia za mňou, idem ja za nimi a vytvoril si niečo jedinečné. A treba to jednoducho robiť. A tak zase prekleniem do toho street food parku, že vlastne spálo to, hej, jak tie kvietky, ktoré sú pod snehom, hej, celý ten kolobeh, ktorý tu bol okolo nás a začal sa to otvárať a jednoduchá otázka, ty kokso, keď som videl nejaké street foody, jak to tu robia, hej, proste zlé. Nemenujme, zlé. Tak jednoducho som si povedal, ty kokso, no takéto neurobím ja, tak to urobí niekto iný. No, ja, samozrejme. A tým, že zase som bol s tým foodstockom, proste mal som tých priateľov okolo seba, tak som im ponúkol, poďme do Žiliny. Ja to urobím, ja to vytelefonujem, ja to urobím a sme tu a je to jedno z najobľúbenejších podujatí v Žiline, chápeš, ktoré jednoducho sa stále vidno, že sa zlepšuje, kreuje, hej, to sú ďalšie veci, proste čo máme ešte, teraz ti poviem ďalej, ku parkovaniu a tak, lebo ľudia tam hejtujú a pritom nepoznajú MHDčku, ani bicykel, ani korču, ani kolobežky, všetci potrebujú auta mať, nechápem tomu. A preto sme jednoducho teraz tiež urobili jednoducho takú vec, že doteraz tam boli akože na zmena organizácie dopravy a boli tam značky, že zákaz zastavenia. Ano. A tiež som sa na to pozrel, ty kokso, no tak. Neprikazujme tam ľuďom nestať, usmerníme ich ako stať a parkovať. Tak jednoducho teraz tá zmena organizácie dopravy bude taká, že tam bude proste pozdĺžné parkovanie popri celom parku, čo je vlastne tá ulica pod športovou halou. Áno, smer bude od vlastne zaplavárňou smerom ku Šelke. Áno. Pravý jazdný pruh bude proste normálne priebežný, hej, a vľavý jazdný prás bude proste na parkovanie a vytvoríme tam 60 miest proste pre auta. Vieš, a to sú tie veci, ale to není, že ja idem za Mišom, proste to ideš reálne za projektantom, robíš projekt, musíš na okresný dopravný inšpektorát, tam niekoho pomasírovať v dobrom slova zmysle, že prísť, poprosiť, podebatiť o tom, čo je dobré, čo by bolo zle, ako by to urobilo, vieš, mestu to nejak navrhnúť, hej, urobiť to s nimi, hej, mesto rado, lebo vidí tú iniciatívu a to tí ľudia nevidia, ale to sú veci, ja mne prejde december, prejde mi to je Traja králi 6. Potom chodíme na rohače, na lyžovačky. Hej, milujem rohače. A potom ja už idem a už to komunikuješ. A už robíš, riešiš proste, robíš si kalendári, riešim s tebou proste, so všetkým, s tými projektantami, čo majú pečiatky, proste ako to urobiť, takto to urobiť. A jednoducho tam je dokopy fakt 20 vecí, ktoré musíš dať dokopy, aby ten človek tam prišiel a ty ho vidíš proste vysmiatého. Jasné. Ako toto si dobre povedal, že ľudia to nevidia, lebo to ani nemajú ako vidieť. Vieš, všetko, čo sa deje za tou oponou pri tej organizácii tých eventov. Vieš, ono to vyzerá v podstate z pohľadu zákazníka veľmi ľahko. Hej, prídem, proste nastávame tam tráky pod most, OK, však tí ľudia si varia, hej, je tam nejaká hudba, DJ, ktorý tam hrá a proste ľudia si neuvedomujú, čo všetko je za zorganizovaním toho. No, a to sa nebavíme o elektrike. Ty máš nejaký generátor, kde máš nejaké fázy, hej, od toho tam je vládko, hej, proste každá fáza musí byť rovnomerne zaťažená, musí to byť porozhadzované, jednoducho my sme u nás nemali žiadne fuck-upy, že by proste vystrelila elektrika. Hej, a to nechápali ani Miro v Košiciach, to nechápal, že bracho, ty tam máš jednu centrálu, ako to robíš? No ty kokko, no tak preráta sa to. Vieš, a urobí sa to, jednoducho musíš mať tých ľudí správnych, ktorým dáš tú dôveru a vedia to
a jednoducho tam ide toto, ale zase je to o tej komunikácii, lebo ty potrebuješ relevantný podklad od toho predajcu. Jasné. Potrebuješ nejakú špičku, potrebuješ všetky údaje a ty to dokážeš iba na základe tých správnych údajov vyskladať. To sú presne tie veci, ktoré tí ľudia si absolútne neuvedomia, lebo jednoducho im nedojde, že tam potrebuje množstvo stánkov elektriku. Hej. Áno. To isté, to mám ja na tom strániku, akože trepať hore. Centrálu, ty kokso hore na strane, kde tam je rád, že tam Ferro Rogalo vyťahne a si ho tam posklada na batónu. No a to sa tiež celkom ťažko vidí, že jednoducho berie sa to ako samozrejme, normálna vec. Áno, ako normálna vec, presne. Alebo tam budeš mať 20 centrál, čo budú bzúčať malé, vieš, benzínové. No to sa bohužiaľ nedá. Áno. Nemôže, musí byť veľká so stabilným prúdom. Presne tak, čiže ty to vieš a to sú presne tie veci, ktoré jednoducho sú za tým celým a aj dneska ty kokso, vieš, napríklad dneska som riešil, zálohujeme Slovensko proste raz, dva, tri plechovky a fľašky na Z-kové. A nech to pekne vyzerá proste, vieš, budú tam aj normálne koše separačné, hej, a jednoducho budú tam aj nádoby. Ale to je tiež, ty kokso, kým niekomu napíšeš do Bratislavy, ten z Bratislavy, ja neviem, Ferkovi, ten Milke a Milka zase tebe a vy ste kto? Aha, toto, no dobre, tak znova pošleš tú brožúrku a ty už máš ty kokso 2,5 týždňa v Renaulte. Vieš, a jednoducho to akože je ale to... takto to funguje. Ale takto to funguje, ale akože ja chcem povedať, že to je zlé, len to Není to optimálne. Není to optimálne a kokoza žere to akože čas, hej, že ty večer si doma, no tak chytíš more ten Mac a bum, ježišmarja, ešte tomto, vieš, a plieskaš do toho zase do tej klavestice. A to je o tom, že ty chceš niečo vybaviť, lenže pre tých ľudí je to také, že toto musím vybaviť, vieš. Áno. Tam je ten rozdiel. A ty ideš, proste ideš. Dobre, no každopádne ďakujem ti, že si prišiel do štúdia dnes pokecať o tomto. Verím, že no teda určite sa vidíme na týchto podujatiach, ale verím, že sa vidíme s čo najviac ľuďmi, samozrejme, určite prídite. A ďakujem, že si prišiel, že si nám povedal trošku viac o tom koncepte, aj ho vysvetlil hlbšie a tak ďalej a povedal aj o tom, čo plánujeme. Určite ľudia prídite aj na to Melody Morning, v nedeľu ráno dáme si kávu, všetko. To bude mega, počujem ma normálne. Ja neviem, čo už tam budeš mixovať, ale akože ja v to verím, že to tam proste dá, zase niečo urobíme iné a pokiaľ sa podarí to, čo sa podarí a fakt to tak budeme streamovať, tak to uvidí more, to budú 10,000 ľudí, čo to uvidí. A to bude masaker. To bude môj bien. Je tam priestor pre nás. Je tam priestor aj pre nás a aj pre vás. Ale prerast, myslím. Aj prerast, áno. Aby to do budúcna mohlo vzniknúť z toho niečo zaujímavé. Áno. Dobre, ďakujem ti. Bracho. Teším sa na prvé podujatie. Áno. No aj a do poriadne. To už je koko, to je o 2, koľko? Nepovedal som, koko. To je o 2 týždne celé. 2,5 týždňa si pána. Máš čo robiť. Ale je sviatok v piatok, takže... A vieš, na čo som zabudol? Jasnačka. Ak sa to podarí, tak vlastne aj v rámci tých aktivít máme Zemeška Žilina, tiež rozkomunikované. Tomášovi veľmi krásne ďakujem. Tomáš je super chalan, ktorý to tam teraz robí, ten marketing. A vlastne v sobotu bude fanzóna Emeška Žilina, bude tam proste šošón, bude tam akože behať, bude tam ten dribler, čo robí tie koničky a finty fňa. A bodaj by Žilina vyhrala a keď vyhrá more Žilina pohár, tak to tam bude bašavel more. To viem, že to bude. A keď to bude, tak to bude mega. A zase kto na tom získa? Iba ľudia, more, vieš. Zase ich proste spojíme, scelíme ich a bude to nádherné. Čiže veľmi chcem, aby tie veci vyšli. Na čo myslíš, to si pritiahneš. Tak. Vieš, ako to je. A ja dúfam, bracho, že to fakt dopadne dobre, vystrelí to. Ľudia si to dajú nejak, jak by som to povedal, do análu, zapíšu si to tam. A aj keď tam tí moji chlapci a dievčatá budú pri tom zálohovom systéme hovoriť, že ak chcete jediný spôsob, jak nás podporiť, je, že ten krásny pohár proste necháte, každý rok je iná edícia tých pohárov, tak si ho proste necháte a dostanete za to nádherné tlieskatko, s ktorým môžete liesť hoci komu na nervy. Mám ich doma asi zo 6 pohárov. A to tlieskatko ešte nemáte a to tlieskatko je super. Je to pekná, volajme to, že mindfuck. Hej, a ja mám rád takéto mindfucky, lebo to sú tie semiačka, ktoré do tých ľudí zasievaš a tam dávajú tú spomienku, tú radosť a všetko to, čo tam má byť, takže ak nás chcete podporiť, nechávajte z tej poháre a na budúce si ho doneste so sebou a buďme ekologicky.
Pecka. Bracho. Ďakujem ti veľmi pekne. Bolo to mega. Vidíme sa. Aňo.